No, dobrý deň, dobrý večer, alebo dobré ráno, pre toho, kto pozerá toto video. Ja som Mastery a dneska urobím let's play na Pokémon Go. Toto vysvetlení je hra vlastne na štýl Pokémonov, ako z názvu vyplýva. Ide vlastne v tejto hre o to, ako sa tu majú chytať Pokémoni a musí sa tu leveliť, aby sa získavalo vlastne lepší štádium Pokémonov. V tejto dobe práve neprebieha žiadny event, kde vlastne v tejto hre prebiehajú eventy, ktoré sú vlastne zajímavé. Napríklad tzv. Community Day, kde vlastne od 2. poobedia do 6. poobedia sa vždy iba nachádza jeden Pokémon. Čo znamená, že určitý Pokémon, keď na ňo je Community Day, ho môžete chytať. No, ako teraz bolo vidno, chytil som pre Pokémona, to bol Gastly a tam vypísalo také, že Excellent. To je tento teraz žltý kruh, napríklad keď ho dám takto, tak je to Great. Čiže vlastne v rýchlosti čím menší kruh, tak tým väčšia šanca na chytenie Pokémona, ako sa mi podarilo teraz. A ešte jedna vec, ktorú si možno niekto všimol, je vlastne točenie toho Pokéballu. Čiže napríklad, keď si dám to na Kriketota, tak vlastne keď ho hodím takto, tak je vlastne menšia šanca na to, že ho chytím. Ale ten mal málo síly, takže ho nemusím chytiť. Ale teraz ho môžem chytiť. A ešte jedna rýchla vec. Sú tu 4 typy Pokéballov. Je tu normálny Pokéball, Great Ball a Ultra Ball. A ešte jeden, ktorý je vzácny, ktorý sa dal získať počas určitého eventu, bol Master Ball. S tým ste mohli chytiť Pokémona, iba ste Master Ball hodili. Čiže keď to bol napríklad nejaký legendárny Pokémon, ktorý sa dá ťažko chytiť, tak ste hodili iba Master Ball a ste ho chytili. No, ja si myslím, že toto hra je super. Ten, kto to video vidí, môže dať nejaký like, možno odber. Komu sa to video páči, samozrejme, môže povedať nejaký pekný komentár. Ale ešte to nie je koniec. Mám tu ešte taký menší bonus, ako je napríklad toto. Toto je vlastne boj v Pokémon Go. Dá sa tu fajtiť proti tzv. Grantom. To je slabý odvar týchto lídrov, na ktorých potrebujete ale Rocket Radar. Takže vlastne vyberete si tým, alebo urobíte si tým podľa vašeho výberu alebo silných Pokémonov. Použite vlastne party a začnete bojovať. Ukážem. Tak teraz. Začnete klikať najrýchlejšie ako môžete, aby ste dávali čo najlepšiu damage. Áno, ja tú hru hrám už asi od januára tohto roku 2023, ak to niekto pozerá neskôr. A vlastne tú hru som začal hrať v tom roku, pretože vlastne som sa o to pokúšal predtým, lenže to nešlo, tak som vyskúšal v januári a to šlo. A to proste človeka začne tak keby baviť, ako vlastne keď sa namotáte na nejakú hru, tak vás tak začne baviť, presne to je v tomto dôvode, no v tejto situácii, tak je vlastne celkom zlé, keď vám zomrie Pokémon, lebo nemusíte mať vlastne Pokémona proti napríklad Pokémonovi druhému, ktorý môže byť silnejší proti tomu, čo máte vy. Napríklad tunak môj Snorlax, tučko, proti tomuto kúzelnému Alakasomovi, tak práve vyhynul, ak to tak môžem povedať. A ja to asi prehrám, čo vlastne vadiť a trošku bude. Škoda. Nevadí. To bola vlastne aspoň ukážka toho, ako sa v tejto hre bojuje. Akože samozrejme, že mám lepší tým, lenže vlastne teraz som nedával pozor, že zdávam za tým. No, takže to si myslím, že bude vlastne všetko pre toto krátke video. V ďalšom dieli vám vlastne vysvetlím, čo sú vlastne tieto itémy v tejto hre a čo je vlastne Pokédex a Shop.
Ďakujem za sliadnutie a teším sa na vás na ďalšom videu. Dovidenia.